Čaute, dneska hrám Drakensang, dneska sám a hrám Gimastone, som viditeľ Draka 21, hral som The King of Pop, som tu aj s monolíčkom, ale akurát išiel preč, takže toto hrám sám, ktorý Clean Head. Ešte nebude. Aha, ešte slabý. Spávim. A potom. A je dead. Takže idem naspäť. Dozadu. Až tam. Mal som vyzberať veľké kostky, či čo to je, mám 10. Teraz budeme musieť ísť do Gamefordu, tam to odozdám. Ideme ďalej. Je toto blbosť niekedy, lebo tu si hráči môžu poslať SMS-ky a budú tak silnejšie a silnejšie, budú mať vlastne kone a tak. To majú lepšie. Ja som si poslal pár SMS-ok, ale to som si poslal len na ničo. OK, takže už to budeme. Obsaj. Nedostane. Teraz bežíme teraz teda bežím do toho Gamefordu. Musím si švihnúť, lebo natáčam cez noc. A my Máme úplne. Nezoberiem veci, ale ja musím utekať. Lebo keď počas let's play mi sa niekto vybehne a zabije. Už budeme u nášho Gimastovníku. Au. Ten tak veľa uberá. Mám potom veci. Pre niektorých, čo sú 40-ky, nie, ale ja som to len prečeral, alebo kedy som sa začal hrať. Ale týmto stále. Takže tu som tú misiu zvládol. Áno, a pozrite, čo dostanem. Toto dostanem odmena. OK, dostal som odmenu ruka ochránce našej spolupráce. Pomáha sa veľmi spokojne. Pokud máš zájem, máme z našich umožní. Dobre, tak. Poviem ti dám ešte raz, ale to má budúce let's play. Takže sa s vami lúčim. Tak, dobrý.